Ahojte kamaráti, Richard Klenotník sa vám hlási. Prajem vám všetko dobré v novom roku, veľa zdravia, šťastia, lásky a veľa úspechov aj v práci. Chcem vám ukázať, aké diamanty nám dnes prišli. Budeme ich vsádzať do náušničiek, keď budú hotové, tak potom tiež spravím video. Čiže pozrite sa, zákaznička si vybrala takýto diamant. Gulatý, briliantový brus, priemer je 4,67 až 4,70, 0,40 karátov. O čírosť jej veľmi nešlo tejto zákazničke, tak sme jej doporučili čírosť SI1, ktorá je bežná pre slovenský trh, není tam viditeľný voľným okom nejaké nedostatky tam nie sú vidno. Dôležité je, že farba je DEF, čiže druhá najlepšia farba. Táto skupina DEF sa označuje ako biele diamanty. A čo je dôležité, má 3x Excellence Bruce, symetriu, polish, Excellent a dokonca je aj bez fluorescencie. Pozrite. Takto vyzerá ten diamantik. Jeden. A druhý má rovnaké parametre. Priemer 4,67 až 4,70, 0,40 karátov, farba E, čírosť SI1 a Bruce, polish, symetria, Excellent, to sú najvyššie možné čísla a bez fluorescencie. A tu je ten druhý krásavec. Pozrite. Čiže ideme ich osádzať do náušničiek zo žltého zlata. Potom vám natočím video, že ako vyzerajú, keď budú hotové. Čaute.